strašne nestíhame inak. A ideme kúsko nám ešte povedz do kuchyne. Ja to nejde až hore. Kartičkou. Dobrý deň, pán vedúci. Takto. Som trošku prepočítal. A no, takto momentálne vyražeme z Podhoria. Tak, by som to povedal. A ešte nemá tankovať. Dobrý deň, pán vedúci. Dobrý, máme náklad. Pozdravím mentálnych atletov, ďalších asi 20 je dole v pivnici. Môžeme sa pustiť do vynášania. Akože na čo som boli prijavte, ale áno, sa to skomplikovalo celé. Čaute, ja som Jakub, táborojovca, som tu s Janom a práve sme spili stožiar. Jej. Kam to úžasné na zatvorenie. Tak, tábor sme dostávali. A teraz som prišiel na rad ja s mojím tímom. Už od októbra sme totiž pracovali na príprave programu. Vymýšľali sme, strávili sme desiatky hodín vymýšľaním programu a pripravovaním materiálu, aby sa tento tábor mohol začať. A teraz prišiel deň D. D ako deti. Hej, prišli deti. Program, ktorý sme vymysleli, bol nasledovný. Deti sa cestou na tábor akože stratia. Ahojte. Ahojte. Level 3. Že ste sa stratili. Poďte za mnou. Našťastie stretnú domorodca z kmeňa Čávo. Ahojte. Vidím, že ste sa stratili. Poďte za mnou. Čávovia sú NPCčka. A Čávo, ktorý ich privedie do svojho tábora, Ahojte. Vítajte v mojom tábore. je ich hlavný Čávo. A začne účastníkov učiť rôzne zálezacké zručnosti. Ostatným Čávom sa to ale nepáči. Raz, keď sa hlavný Čávo despawne, ostatní Čávovia to zvalia na deti. Tí potom musia utiecť z tábora a počas krásneho výletu nájdú strateného Čáva. Ahojte. Ahoj. Takže oni vás chceli upáliť za to, že ja som preč? No ja sa idem s ním porozprávať. Všetko sa vysvetlí a on im pri slávnostnej vatre Ja som posol zo západu a prinášam oheň pravdy, ktorého zákony sú. Čestné slovo je sveté. Hraj poctivo. Falošná hra je to isté ako zrada. Buď pokorný. Uctievaj veľkého ducha a rešpektuj vieru druhých. prezradí spôsob, ako môžu nájsť cestu domov. Stačí získať tajnú správu kmeňa typkov, šifrovať si kľúč z jaskyne a rozšifrovať to. Ale hry na indiánov, túra či šifrovanie nie je všetko, čo obsahoval skautský tábor.
Obsahovala aj tradičné veci, ktoré sa opakujú každý rok. Vatery, alebo slávnostné nástupy, neočakávané nočné prepady, alebo kúpanie sa v potoku, priateľstva, dobrodružstva. Obsahoval scouting. Pán Boh tenhle kraj, veď takú krásu mu dá, od kopy horou pláča spie.